Trying to reconnect. Ahojte. O, chcem vám dnes ukázať trošičku pár novinie, ktoré máme od True Utility. Je to 6 takýchto modelov, prakticky dva z nich sú malé zatváracie nože, 3 také multitúly, respektíve skôr multifunkčné nástroje a jedna batérovočka určená na kľúče. O, neviem, kde by som asi začal, na, začnem asi skôr tým najjednoduchším a mne, teda respektíve mnou najobľúbenejším, čiže tými dvoma malými nožikmi. Sú to modely Skeleton a Bear. Obidva sú také nože, myslím si, že obidva sú vyrobené z nehrdzavejúcej, respektíve nerezovej ocele. Všetky triutilityčká, ako vidíte, dochádzajú v takýchto krabičkách. Tie prakticky majú byť dostatočne odolné aj voči vode, aj voči pádu. Chalani sa tu momentálne na niečom príjemne zabávajú, ťažko povedať na čom. Nechajte mi video, prosím vás. Keď už mi aspoň raz ide zvuk, ako dúfam, tak nerobte mi to veľmi by som to ocenil, pretože momentálne nemám šancu vedieť, či to počuť alebo nie. Takže by som celkom rád vedieť, či ma aj počuť. A nie ako včera, za čo sa ospravedlňujem úprimne, pretože bola to moja chyba technická, ale tak a stane sa, s mi to odpustíte. Tri utility bear, o, klasicky dochádza v takéto krabičke. Tie krabičky, ako vidíte, majú v hornej časti tesnenie, takže ak do nich niečo umiestnite, o, poriadne to zatvoríte. Malo by to byť o, dostatočne vododolné, na to by si tam dali nejaké peniaze, poprípadne niečo, čo chcete schovať, odložiť, či už niekde na kúpalisko, alebo ako nejakú ochranu, prakticky kdekoľvek, kde môže byť vlhko. Štandardne prichádza v plaste sadený ten produkt, o, toto kom, konkrétne je teda najjednoduchší nož, respektíve najjednoduchší model noža od True Utility. Marek, trošičku tieniš, predpokladám, že pomerne dosť to vidieť. takýto jednoduchý nožiček vyrobený z nerezového ocele, úplne, o, myslím si, že miniatúrna, drobná vec. Neviem presné parametre, celková, o, celkovú dĺžku alebo takto. Každopádne nie je to viac ako 5 cm v zatvorenom stave. Ako vidíte, je tu takýto krúžok o, na kľúče. Ak chcete nôž otvoriť, musíte ten kružok vyťahnuť, to znamená, že ten nôž samotný musíte dať dole s kľúčou a to tým, že jednoducho vyťahnete práve túto závlačku a teraz vlastne môžete otvoriť ten nôž. Ako vidíte, veľmi jednoduchý dizajn, skutočne tri to stavili na úplnú maximálnu jednoduchosť. Poistka je frame lock, čiže rámová, zatlačíte rám, do boka opäť dokážete ten nôž zavrieť. Ako náhle tu čepel otvoríte, ten nôž bez toho, aby ste to posunuli, sa zavrieť teda nedá. Je to minimálne jedno, maximálne teda jednoduché, minimálnu hmotnosť to má, myslím si, že veľmi podarená vec. Aj tá čepeľ je dostatočná na väčšinu takýchto bežných práci, či už na otváranie rôznych škatúľ alebo čo vás napadne, po prípade odrezovania nejakých káblov, odrezania nejakého kusu papiera a podobne. Myslím si, že veľmi jednoduchá, veľmi praktická hlavne veľmi pekná vec. Skutočne je to vhodné ako nejaký darček. Ak teda chcete ten nôž zase zapojiť na kľúče, jednoducho opäť stačí túto zavlačku s tým guľočkovým ložiskom zatlačiť na to miesto a máte to opäť na kľúčoch. Takáto jednoduchšia vecička. Pri tých darčekoch, môžem povedať, tak vlastne tieto, tieto veci sú super v tom, že vlastne človek, keď niečo niekomu daruje, tak sa poteší z toho raz, že ako zareaguje dotyčný a druhýkrát Utility vlastne vyrába veci, ktoré sa musia dať denne používať, respektíve ktoré by vám mali byť napomocné pri riešení denných problémov, respektíve každodenných problémov a hlavne mali by byť kompaktné, čiže práve to je tá cieľová skupina, vyrábať niečo, čo sa dá zavesiť na kľúče, po prípade niekde na strčiť do vrecka nohavic a podobne a by ste mali teda vždy po ruke nástroj, ktorý potrebujete. Toto konkrétne, ktorý momentálne vyberám ten model je Skeleton. Je to druhý nožiček, ktorý sme vybrali do ponuky. V prvej várke sme ho teda nemali, pretože nebol udávateľ skladom, aj keď je to veľmi sympatický kúsok. Ak poprosím Mareka trošičku, aby nám to priblížil, verím, že tak uč učiní. Teba? Je trochu slabšie áno, počuť? Áno. O, vyriešime to. Pridaj si trochu zvuku. O, každopádne, skeleton, taktiež zatvárací nožiček. O, neviem ti to z tohto uhla povedať. Každopádne, trošičku si pridaj na jednom aj na druhom, nic s tým nepokazíš, myslím si, že nás bude počiť obidvoch. Ako som vravil, skeleton, jednoduchý nožiček, taktiež zatvárací. Má tu takúto, píšu, že je to guma, aj keď mne sa to viac dá ako plastová táto čierna časť, mal by sa dať otvoriť jednou rukou, presne takto. A myslím si, že veľmi pekná vec taktiež. Je to opäť nerezová oceľ, opäť skladací no už opäť framework. Tu je trošičku výraznejší a môžem povedať, že skutočne ide trošičku tvrdšie. Je to masívnejší kúsok ocele. Môžem prosím, otvorený nástroj? Samozrejme. Ukážem ti ho takto, aby si mal možnosť to vidieť. Robíš si sám tieň momentálne. Mm -hmm. Trocha. A, takže takto nejako vyzerá skeleton. Má niečo, otvorený má niečo cez 10 cm, skutočne niečo málo cez 10 cm, zatvorený nejakých 5,5. Homotnosť aj jeden, aj druhý vlastne majú do nejakých 40 g, ak sa nemýlim. Čo by som ku skeletonu povedal, čo by som vyzdvihol, je tento klip na zadnej strane, pretože práve ten vám umožňuje dať to do nejakého vrecka, niekde to uchytiť, upevniť, čo je veľmi fajn. Takýto maličký nožiček vám úplne na také bežné nosenie, hlavne ak to chcete skryť alebo niečo podobné, úplne stačí, pretože je to dropček na druhej strane dostatočne dlhá čepel. Vám postačí na väčšinu veci, ktoré potrebujete urobiť samozrejme. tej s tým asi krajať nebudete na druhej strane nejaké menšie bežné práce úplne v pohodičke zvládne. Takže toto je skeleton. Prejdem od nožov trošičku ďalej, asi najskôr teda ku tým jednoduchším nástrojom, ako je troli doly. Maričku, poprosím ťa. doly je ten názov je vlastne poskladaný, respektíve odvodený od toho, že nákupné vozíky sa označujú ako troli. A práve tento nástroj slúži k tomu, aby ste nemuseli do vozíka vhadzovať mincu, teda je to jedna z jeho funkcií, nemusíte do vozíka nákupného hodiť mincu, stačí jednoducho vsunúť tento koniec do vozíka, ktorý máte už celý tento nástroj máte na kľúčoch, vsuniete to takto do vozíka, vyberiete si, odpojíte si ten vozík, následne to vytiahnete. Nemusíte to v tom nechávať ako tú mincu, proste to vsuniete a vyťahnete. Ďalšími funkciami tohto veľmi jednoduchého nástroja je vlastne otváraš na fľaše v tejto časti je tu napísané, že bottle, či fľaša a prakticky na konci je plochý malý šubovák, čo je fajn šubováčik, pretože dá sa s tým pomerne dobre vytvoriť pomerne na tú, celkom dobrý tlak, pretože to chytí to za túto širšiu hlavičku a viete to ľahko otáčať, ľahko skrutkovať, takže nie je s tým nejaký problém. Každopádne primárna úloha tohto nástroja Trolley Dolly je vlastne odpájanie tých vozíkov, čiže kedykoľvek idete na nákupy. Žiadne hľadanie mincí, kopa ľudí nosí tie mince v stredovom paneli v aute, len aby ich nejaké mala po ruke. Nemusíte, máte to na kľúčoch, prídete, vložíte, odpojíte si a vyťahnete. Trošičku ti to asi nakloním však. Asi zapnutý? Neviem, asi nie. Mal by si byť. Otázka je, či je počuť dňa. Nee, je. Dobre, to som rád. Každopádne, takže takto vyzerá troli doly. Aby sme to nejako extra nezdržiavali. Prejdeme na ďalší veľmi jednoduchý doplnok. To je Locklight. Ide o baterku. Baterku, ktorá je konkrétne umiestnená na kľúči aby ste teda videli, kam ten kľúč chcete strčiť, či sa trafíte do toho zámku, alebo nie. Samozrejme, svietiť si s tým môžete aj na všetko možné iné, nie len na ten, na tu, na ten zámok. Každopádne, primárne je to určené teda na kľúč. Ukážeme si, ako to funguje, ako to vyzerá. Už vlastne od výroby to dochádza s takýmto plastovou, plastovou imitáciou kľúča. Každopádne, vy si to umiestnite pravdepodobne na kľúč, ktorý máte od domu. Vidíte, že to celkom pekne svieti. Je to LED dioda so životnosťou vyššie 100 000 hodín. Neviem si predstaviť, kde by ste s touto baterúočkou nasvietili 100 000 hodín každopádne. Tá dlhá životnosť je veľmi príjemná. Povedal by som, že je to taký parameter, ktorý trošičku zlepšuje dôveryhodnosť tohto výrobku. Každopádne je napájana z dvoch článkov CR1616. Tie sú samozrejme už vo vnútri. Čo sa týka umiestňovania, je to trošičku ťažšie, pretože potrebujete otvoriť ten plechový kryt. Je to taktiež nerezový plech, čož nie je úplne jednoduché. Je na to množstvo videí, ale každopádne skutočne je to trošičku ťažšie, trošičku zdlhavejšie. Avšak výrobca nepredpokladá, že to budete robiť za každým, čiže ani na to nie je nejak kladený dôraz. Každopádne by som povedal, že mohli to urobiť nejako jednoduchšie. Takto dáte dole ten horný kryt, je to vlastne nerezový plech, opäť vytiahnete tú strednú časť, ktorá svieti. Je to takáto guma s tou LED diódkou. A už ako vidíte, tu je umiestnený kľúč, ten vyberiete, prakticky si ho nahradíte svojím. Čo je podstatné, kľúč musí mať ten klasický kruhový tvár, nemôžu to byť niektoré hranaté kľúče a podobne, pretože do tohto púzdierka s uchytom to teda o, nedáte. Čiže je to vhodné skôr pre tieto, respektíve len pre tieto kruhové kľúče. Klasické kľúče, áno. Opäť o, spätný postup je taký, že vložím kľúč, ktorý chcem, Vložím túto časť s tou baterkou, ktorá svieti. Nie je to nejak náročné alebo niečo. Ten spätný postup je práve, že ľahší ako to rozoberanie kvôli týmto dvom výstupkom. Pri rozoberaní potrebujete práve tie dostať von a to je trošičku ťažšie manuálne. Každopádne myslím si, že nejaká katastrofa to nie je. A následne zasuniete ten vrchný kryt na jeho miesto. On tam veľmi príjemne docvakne a už to je. Opäť máte celú batéruočku na kľúči takto vyzerá novinka Locklight, čiže malé svetelko na kľúč. Opäť, ako som povedal už na začiatku, všetky tie triutility utility prichádzajú vlastne v týchto plastových odolných, vodeodolných krabičkách. Mal by to byť styren, ak sa nemyslím ten materiál, nemýlim teda, pardon, ten materiál každopádne nejak posúdiť to nemôžem, pretože rozbor toho materiálu sme nejako nerobili. Ale tie krabičky sú všeobecne veľmi obľúbené. Je to také, povedal by som, že dva v jednom, okrem toho nástrojika získate aj celkom milú škatulku, ktorá sa dá ešte použiť. Marek sa snaží niečo otvoriť. O, skúšaš otvoriť, ber? Áno, ber. O, tento nástroj je multifunkčný nástroj prakticky na množstvo vecí. Ak to vidíte, jednoduché po otvorení hneď prvý vám padne do oka, hneď vám teda, pardon, padne do oka to pravidko, klip na pripevnenie. Je tu niekoľko nástrojov, ktoré môžete vidieť hneď takto, bez nejakého popisu. Takýto maličký pilníček v hornej časti, plochý šubovák veľký na vrchu, plochý šubovák vpredu uši, otváraš na fľašek rezač nejakých druhotov a podobných vecí, či už na odizolovanie alebo na kompletné prerezanie. Je to trošku zabrúsené, malo by sa to dať. Čo sa týka toho pravítka, z jednej strany sú centimetre, z druhej strany sú palce, tuším. Áno, inches. A, takže nejako takto to vyzerá. A čo je podstatné, tu už vidíte a, skutočne ten kľúč. Je to od 5 mm po 10 mm. Klasický 6-ran, to je vidlicový kľúč? Nie Imbus. Vidlicový kľúč, áno. Štandardné matky. Vidlicový kľúč otváranie fľaši a neuveríte, na čo je práve tento malinký hrot tuto dole. Podľa výrobcu je to na čistenie nechtov. Skutočne to dnes už robí manuálne takéto veci, neviem, ale dali to tam. To dnes už robí manuálne, si chcel povedať. To dnes už robí manuálne všeobecne, tak no. A, a, je to tam, takže niekoľko funkcií to určite má. Čo je fajn, dá sa to veľmi ľahko zavrieť. Nezaberá to veľa miesta, je to skutočne pomerne dosť tenké, aj napriek tomu rozsiahlemu, respektíve dosť mohutnému kolbu, alebo ako by som to nazval, môžem povedať, že skutočne taký nástroj na kopu vecí. O, existuje na internete množstvo takých tipných videok priamo od výrobcu, ktorý vlastne týmto, týmito videkami chce popísať rôzne TV, o, funkcie týchto vecí, o, tých nástrojov svojich. Našli sme tam, smiali sme sa dole s chalami. Pritom keď sme pozerali video práve k tomuto, čo všetko chala musel prekonať, a respektíve pričom všetkom si pomohol práve týmto nástrojom. A prejdem na posledný ten Pixer, alebo ako to nazvať. Je to najkomplikovanejší nástroj od 3 Utility, aký som zatiaľ videl. Poskytuje 20 funkcií v jednom. Určite všetky nevymenujem, pretože 100% zabudnem niektoré vymenovať. To už vám hovorím rovno. Každopádne už priamo pod produktom nájdete popis so všetkými funkciami. Aj priložené tri krátke videá, v ktorých jednak máte vysvetlené, respektíve ukázané všetky funkcie, ktoré to má. Plus je tam také krátke vtipné videjko priamo od výrobcu. Ako vidíte, tento nástroj prichádza už takýmto koženým púzdierkom 3 utility. Jednoducho sa to vloží, tu hore je cvok. Ten si prakticky, keď to zvládnete, ak ste šikovnejší na takéto menšie veci, tak to cvaknete. A vlastne ono to už je. Ani nie. Áno, teraz áno. Takže takto nejako to vyzerá. Nemusíte sa teda báť, že ak to máte vo vrecku pripnuté pomocou tohto klipu na nejakých kľúčoch alebo niečo, že by vám to niečo drelo, pretože skutočne je to v tom hladkom koženom púzdierku. Každopádne nie je to nejako ťažká vec, ale na kľúčoch si určite všimnete. Je to pomerne dosť ľahké, ale tak, takéto niečo už teraz si človek všimne určite. Opäť nerezová ocel a jedna aj druhá časť. Tá spodná, tá väčšia má vlastne čiernu farbu, čierny takýto povrch vrchná, má oteň zlatej. Nie je to zlato, neľakajte sa, je to skutočne len nejaká pekná farba. Čo sa týka funkcií, tých je tu skutočne 20, ja som to pozeral každú jednu. Táto vrchná časť je rotačná, takže si viete prispôsobiť tie veci, respektíve tie nástroje na stranu, ktorú potrebujete, alebo ktorá je vám výhodnejšia a milšia a zároveň tým odkryjete ďalšie. A ako vidíte, sú tu dva takéto skrutkovače na šezrané matice, takže tie musíte odkryť najprv práve po otočení tejto vrchnej časti. Takisto rezač, či už na nejaké pásy, kábly alebo čo potrebujete práve rozrezať, je to fajn vec. Prakticky odizolovávač, alebo ako by som to slovenský v nazval... Myslíš? No. Myslím. Nástroj prakticky, ktorým dáte dole izoláciu s káblou sa nachádza tu. Je to tento polkruh. Cez ten potiahnete ten kábel a jednoducho vám tá izolácia ostane na tejto spodnej časti. Nájdeme tu niekoľko skrutkovačov, um, bol križových... Tumbolekovač, myslím, elektrikári budú vedieť. Ak sú nejakí, ktorí počúvajú, nech napíšu. <súdňujú> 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 Áno, mile radi sa poučíme v tomto smere. Je tu maličký šubovačik plochý veľký plochý šubovák, Tento miniatúrny má vraj slúžiť aj na hodinky podľa popisu od výrobcu. Zároveň to slúži aj ako čistíš na tie nechty. Skutočne to dávajú na mnoho svojich produktov. Skrutkovač krížový veľký, krížový stredný. Je tu takéto malé páčidelko, či už na vytrčajúce klince alebo niečo podobné, ak potrebujete niečo špendlíky možno väčšie alebo niečo podobné vyťahnuť, tak práve týmto nástrojom to urobíte. Ten spouk vraj slúži na doťahovanie špicov na bicykloch, na kolesách. Úprimne to ťažko neviem to shodnotiť, pretože veľmi na bicykli nejazdím. Každopádne ten nástroj tam je. Čo sa týka toho otáčania, tá rotácia je prakticky úplne jedno, v akom smere to robíte. Dá sa to robiť skutočne každou stranou takto. Ukázať to takto v kľude, alebo vám to trošičku nakloním tak to nejako to vyzerá. Opäť vidíte pravidko, respektíve centimetr v hornej časti. Na hornej strane. Ukážeme si aj zadnú stranu tohto nástroja samozrejme. Môžem? No, myslím, myslím, že áno. Na tejto časti ešte nájdete ďalší nástroj, ide o prakticky takýto maličký pilníček, či už potrebujete obrusiť nejaký nástroj alebo si chcete len obrusiť nechty, to je skutočne na vás. Každopádne výrobca to sem dal, je to také príjemne zdrsnené, takže myslím si, že s tým nebude nejaký problém. A čo sa týka skrutkovačov, ešte ako vidíte táto odstupňovaná časť sa dá využiť na doťahovanie rôznych skrutiek, takže skutočne tých funkcií je tam strašne veľa, ako som vravel. Zároveň Myslím si, že je to veľmi, veľmi premyslený alebo veľmi dobre usporiadaný nástroj. A to je asi tak všetko, takže takto nejako vyzerá Fixer aj teda spoločne s púzdrom, s ktorým prichádza. To je 6 noviniek od 3 Utility, ktoré sme prakticky včera dostali do našej ponuky. Už väčšina z nich má aj svoj popis na niektoré, teda respektíve na všetky. Uvidíte aj samostatné ukážky, predpokladám, že v 4K kvalite. Takže asi toľko, ak nemáte nejaké otázky, Myślę si, że z mojej strony to wszystko. Także dziękuję.